Tak, Tomáš nám už doľava bolenia. Odhady 70-75. Znovu šťastie na smačka. No, len tak sa nezdá. Poď Tomáš, poď, pekný, nádherný. No tak taký bol len to, už tu dlho nebol. Dobre všetko. Nie, len pomaly. Aký 75. Ty kokos. Nádherný. Vždyť sa sprží. Poď Tomáš, poď. Tiež som sa nedával 15 kg. No, asi by si pobojoval s ním trošku dlhšie. Ten som tiež bol. Ticho, pomaly. Tak v tom si hudbu do toho. Ako mám skúpiť? Dobre, len poď, takisto jak v ten minule. Čakaj, nech niekde si on cez hlavu, lebo... Nádherný. Kurník, ja ho nemôžem obchytiť ani.